treba vedieť o koronavíruse. Koronavírus spôsobuje ochorenie COVID-19. Jeho príznaky sú horúčka, kašel, dýchavičnosť, bolesti svalov a únava. Prenáša sa kvapôčkovou nákazou pri kašľaní, kýchaní či rozprávaní. Ako sa vyhnúť nákaze? Často si umývajte ruky mydlom a nechytajte si tvár. Chráňte seba a svojich blízkych. Pri kontaktoch s inými ľuďmi dodržiavajte odporúčanú vzdialenosť. Ak pozorujete príznaky ochorenia COVID-19, kontaktujte svojho všeobecného lekára alebo volajte 0800 221 234 alebo hviezdička 0123. Viac sa dozviete na www.korona.gov.sk alebo píšte na koronachcemvedieť@vlada.gov.sk. Najbližší svet. Bolo 6 hodín. Správy RTVS. Slovensko vyvinulo 100 000 vlastných genetických testov na COVID-19. Slovinsko ako prvá krajina v Európe ohlásila koniec pandémie koronavírusu. Dnes bude malá prechodne zväčšená oblačnosť 15 až 20 stupňov. Príjemné ráno praje Lenka Karlubíková. Slovensko má prvý vlastný registrovaný test na koronavírus. Jeho vývoj a výrobu podporila nadácia počítačovej spoločnosti. Slovenskej republike darovala prvých 100 000 testov. Pomôžu v testovaní obyvateľstva počas najbližších 40 dní. Testy sú určené iba pre štátne testovacie laboratória. Kontrolóri Najvyššieho kontrolného úradu... Hívták, s nagyon sok pénzbe került, mikor az első speaker izgatottan a mikrofonhoz ült. Érces hangja felszárnyolt és messzire repült, és egy hallgatóban megszólalt.